Čaute, moje meno je Mário a vítam vás na kanáli Varíme a pečieme. Dnes si pripravíme taký tradičný recept a bude to koložovarská kapusta a poďme si ukázať, čo budeme potrebovať. Mleté bravčové mäso, kyslá kapusta, klobása, ryža, kyslá smotana a smotana na šľahanie alebo na varenie, mletá červená paprika, čierne mleté korenie, cesnak a soľ. Tak ako prvé si ochutíme mleté mäso, pridáme soľ, pretlačený cesnak, čierne mleté korenie a červenú papriku mletú. Celé to dobre premiešame. A premiešané mleté mäso teraz si odložíme nabok. Ako ďalšie si nakrájame klobasu. A ako posledné si pripravíme kapustu, ktorú sme zbavili šťavy. Trošku ju nakrájame. Kapustu, keď máme nakrájanú, tak si ukážeme ďalší postup. Na panvicu sme si dali mleté mäso, ktoré si teraz orestujeme do hneda. Medzi tým, ako restujeme mäso, tak sme si dali uvariť ryžu. Tá mäsko, keď máme už do hneda opražené, nemusí byť úplne urobené, nakoľko sa to ešte zapeká, tak si ho odstavíme a ideme ukázať, ako si to navrstviť do zapekacej misy. Na spodok zapekacej misy si dáme kyslú kapustu. Niekto ju ešte predtým aj podusí, ale mne to príde zbytočné, nakoľko potom ešte ide do rúry. Ďalej pridáme uvarenú ryžu.
Ďalej poukladáme klobásu. Mleté mäso. V tanieri sme si rozrobili kyslú smotanu a smotanu na varenie. Teraz to polovičkou zalejeme. Dáme ďalšiu vrstvu kapusty. Trošku zatlačíme. Dáme mleté mäso. Dáme kyslú kapustu. Ono v podstate si to môžete navrstviť, ako vám chutí. Dáme ryžu. Poukladáme klobasu. A dáme poslednú vrstvu kapusty. Kapustou by sme mali vždy končiť. A zalejeme to zvyškom smotany. A takto navrstvenú koložvárskú kapustu teraz dáme do rúry na tých 185 na tých 45 minút. A máme dovarené. Ja verím, že vám bude chutiť a nezabudnite dať ešte na video like, koment a odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte a dobrú chuť.